Takže čaute, čo neviem Slovakia, dnes vás vítá pri ďalšom dieli z Call of Duty Black Ops 2 Multiplayer. Áno, opäť Black Ops 2 po takej vystriedavke Paydayu. Áno, ako som videl, teda Payday sa vám celkom páči, je to super hra, vám jen doporučujem. Ale teda už samozrejme možno beta neoplatí kúpiť. No ja mám jednu betu navyše. Celkom fajné, ne? Môžem nikomu dať. A to je tak od veci. A radšej si to preobjednajte, to za chvíľku už vyjde, to je 27. to vyjde. Ok, takže tak. A dneska to bohužiaľ ešte nebude challenge, keďže som level 27 a challengeová zbraň teda prvo challengeuje až o 34 a na toto ja nesom, ani zaleko zatiaľ. A celkom hej. Áno, tak tento server, no tak fajn. Takže máme tu moje klasičky, mám tu M-tarko, Anko, Falko, Type-ko, DSR-ko a N-126-1-16-ko. Jop. Takže také zlaté, je dobrá klasa to. Čo to mám na túto zbraň, ale teraz akurát chcem tam niečo zmeniť. Mám farbu z DLC-čka, jíj, sexy. Ešte jednu. Jíj. To ešte je sexy. Dobre. Ja, môže byť, to je fajnovo. A čo tu, toto je dobrá klasa, sa mi páči, to sú pekú zbranie. Fal v pohode. Pôjde. No tak uvidím teda, jak to dopadne. Takže mapka je Hijacked, čo je jedna z mojich najobľúbenejších, pretože je maličká a teraz sa mi tam aj hodí tá brokovnica, čo tam mám. Takže to bude fajnovo. OK, takže, počkaj, ja som zabudol, aké mám killstreaky. Tu by mám trošku 6, ale mám v pohode. OK, a trošku divne rozohratá už hra, ne? Keď som bol v rom. To ma odpojilo a dal ma to rozohraté. Som nečakal, no. Som si myslel, že ma to rád do normálnej ešte. Začiatok, keď tam odpočítaval teda v tom lobby. Ale nejak to urobil nejakú debilinu a to lobby nás prípadlo k druhej lobby. A tým sme vlastne urobili jedno veľké lobby. Lol, tak to bolo lakerské. To nejak rýchle... Aha. Speedmag. Kde sa čo budem teda fazmag. To vyzerá na debilnú hru, čo? Ja som nehral... Ty vole, toto kaltu som nehral... 3 dní určite. Alebo 2. Ja som teraz prehraný Paydayu, už ak Payday som hral. V kuse! Viac menej. No. Mám nahraných, dosť na tom už. Pár hodín. Nejakých 8. To je celkom fajn. Tak. A celkom málo misií tam je na začiatok. Dúfam, že tam dajú viac misií, pretože by to by mohlo byť fajnovejšie. Tak. Dobre, aha. Au. Aha, counter wavy. Moja najväčšia slabosť. Toto sa kropí. Tak. Ja tiež kropím. Explózie všade. To sa zobehnem cez spodok, nabijem si tú spodku. Čo tu nikde nevybehne od niekiaľ, z nejakého tajného rožku. Dobre, nebol tu nikto, ale možno niekto pôjde cez spodok. Mám taký pocit, že by niekto mohol ísť tuto cez ten spodok. Ale je tu náš. Wow. On sa zlakol. UAV, zachraň! Jo, nabijem. Tak, idú. Hunterkiller, no, fajnovo. Fajnovo. Tak. Do držky. Tak, aha, UAV. Uby som sa na to tlmič. To by mohlo byť fajnové. Aha, si bol traja za mnou. Taký penetration zo zadu. 7-2, celkom fajnové skore, no. Zatiaľ, keď je tam 2, tak je to fajn, ale keď tam už bude niečo iné, tak už to nebude až tak fajné. A tu bude každú chvíľku, pretože určite zomrem. A to máme čisto prehrať tú hru. Keďže je to... 34-55. To je trošku fajnovo prehratá hra. Teraz trošku kempím, pretože neviem. Aha, dobre, takže tu sú ešte spawny asi. Zrejme. Tak, zabil ho. On má brokovnicu, on nemal šancu aj tak. Na takú ďalku, ty kokos. S tým, čo mám ja. To by nedal. RCXD, prečo ak si RCXD, dajte si radšej oni UAV, to pomôže aj týmu. RCXD je zbytočná vec, podľa mňa. Ešte vás to aj teoreticky zobere z hry, takže vás môžu medzi tým zabiť, ak máte pustené RCXD. Taká zbytočnosť, ale dá sa s tým pobaviť. Ne.
Ember. Moja zbraň. Granáta. Hahaha, ne. Určitě ne. Aha. Se zabili. Teraz tu pokempím já. Tak dva se tu tajně plížili a teraz budem těž plížit tajně. Oni to vždycky pojdu za to. To dalo smysl, protože... Aha. Ne. Nechaj tak obiť. UAV. Nabijem. Fajnovo. Tak. Aha, on je tu dole. Jo. Ďalší. Rýchlo vyhodiť, lietadlo. Bum. Aaaa, to bolo lakerské. Jak to, že som ma netrafil z také blízky. Duke taký je čo úplne. Škoda. Škoda, to ma naštvalo trošku. Čo tu robíte? Taká party. PWTF. Aha! Taký noob, hej. A ešte s mojou zbraňou. LOL, what the fuck? Však ho zabíte niekto, ne? Do huby. Okej. Druhý, ešte jeden bol vonku. Áááá, škoda. 19-4, to není zlé. Ja mám najlepšie kill dead ratio. Best kill dead ratio. Jozy. West. Aha, West, kde radio? Kinky Mambi noob. Azi. Treba ich nasrať poriadne. No a vždycky baví, potom oni rageujú. Tyho, 40-75 to bol easy. Fak easy pre mňa. S brokovnicou, ktorú ja inak bežne nepoužívam. Brokovnice a... No aj vôbec. Brokovnice aj vôbec nepoužívam. Dostal som niečo nové? Aj, nedostal. Mohol by som. A sme úplne fanovi. Ale bohužiaľ, toto je už dosť. Toto stačí na jeden diel. A ja sa s vami ľúčim. Dúfam, že sa vám páčil tento diel. A som si omylom vypol natáčanie, takže dúfam, že sa vám páčil tento diel. Ak sa vám páčil, samozrejme dajte like pre ďalší diel. A to je všetko. Vám prajem príjemný zvyšok dňa. Užite si ešte prázdniny, kým sa dá. A čaute!